Dobrý deň všetkým potenciálnym uchádzačom o štúdium estetiky. Vítame vás na dni otvorených dverí Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Študijné programy estetika a estetická výchova sme sa rozhodli priblížiť formou osobných referencií, krátkými videozostrihmi a neformálnym rozhovorom. Prvý blok spolu so mnou moderuje doktor Martin Bosorát. Pozvanie do tejto videokonferencie prijala aj naša študentka Bernadette Pažitná. A našim hosťom diskusie bude kolega, docent Juraj Malíček. No a moderuje naša drahá kolegyňa Hanka Zelňáková. Druhý blok bude mať podobu dvoch samostatných príspevkov, ktorý môžete vidieť, dve krátke reflexie alebo dva možné prístupy k súčasnému umeniu. Za zvyčajných okolností by sme sa o vybraných dielach rozprávali osobne. Teraz to bude možné len v živom čete. Takže ak vám v priebehu tejto videokonferencie, ktorá pôjde zo záznamu, vystanú nejaké otázky, radi vám odpovieme práve prostredníctvom živého četu. Začneme trochu inak. Nebudeme hovoriť o sebe, sami o sebe, ale hneď v úvode dáme slovo Bernadette, ktorá je aktuálne študentkou 5. ročníka jednoodborovej estetiky, aby nám porozprávala zo svojho uhla pohľadu, ako vníma štúdium u nás. Drahí milovníci filmu, literatúry, hudby alebo akéhokoľvek umenia a milí potenciálni študenti estetiky, vitajte na dni otvorených dverí. Som Bernadette Pažitná, študentská ambasadorka estetiky a rada by som vám na úvod sprostredkovala krátky náhľad do toho, čo predstavuje estetika a jej štúdium v našom ústave literárnej umeleckej komunikácie pre mňa. Štúdium estetiky je všeobecne niečím nekonvenčným, pretože zahŕňa spoznávanie rôznorodých druhov umenia alebo oblastí, ktoré sú v nejakom špecifickom vzťahu k umeniu. Tuto stránku považujem za jednu z najdôležitejších kvalít štúdia. Princípom estetiky je obrazne povedané rozširovať obzory a otvárať dvere novej tvorivosti. V rámci mojej vlastnej skúsenosti sa pre mňa práve tieto aspekty stali kľúčovými. Vďaka rozmanitému charakteru štúdia som získala prehľad a zároveň priestor vybrať si to, čo je pre mňa zaujímavé a na čo sa chcem zamerať. Spoznanie širokej škály rôznorodého umenia sa v rámci tohto procesu pre mňa stalo základom. Tento spôsob práce s umením, ktorý štúdium estetiky ponúka, je zastrešený a rozvíjaný Ústavom literárnej umeleckej komunikácie a jeho odborným prístupom k umeniu. Ten umožňuje zaoberať sa rozmanitými druhmi umenia či konkrétnymi dielami, učiť sa o nich, porozumieť im, mať s nimi bezprostrednú skúsenosť, interpretovať ich, inšpirovať sa nimi, či dokonca ich tvoriť. Ústav ako vedecko-výskumné pracovisko súčasne poukazuje na funkciu a miesto umenia v kultúre a v živote človeka, pretože je jeho súčasťou. Hoci sa umenie týka každodenného života, na druhej strane je niečím výnimočným, čo sa z tejto každodennosti vymyká. Spoznávanie rôznorodého umenia poskytuje príležitosť preniknúť k tomu, čo nás zaujíma a potešuje, zahlbiť sa do toho, čo je nám najbližšie a zároveň to vnímať z rôznych perspektív. Z môjho pohľadu je preto dôležité štúdium estetiky vnímať ako príležitosť vytvoriť si vzťah k umeniu, prehlbiť si kontakt s ním a pozerať sa na nej v rámci nových, nielen tradičných súvislostí. Ďakujem, Bernadette. Teraz poviem, kto sme. Opriem sa pri tom o prezentáciu. Takže možno hovoriť o tom, kto sme, ale dá sa povedať aj to tak, že poviem, kto nie sme. A nie sme katedra estetiky, ale oficiálny názov je Ústav literárnej umeleckej komunikácie. To pracovisko má dlhoročnú tradíciu a ústav garantuje študijné programy estetika a estetická výchova, pričom jednoodborová estetika je neučiteľský smer a estetická výchova v kombinácii s inými predmetmi sa na univerzite študuje ako učiteľský smer. Štúdium je nastavené tak, že bakalársky stupeň trvá 3 roky a ďalej študenti môžu pokračovať v magisterskom stupni, ktorý trvá ďalšie 2 roky. Na nitrianske štúdium estetiky sa treba dívať ako na systematické a tvorivé štúdium umenia, popkultúry, mimo umeleckého estetičná a ďalších estetických fenoménov. Oblasť, v ktorej sa študenti profilujú 5 rokov, to sú všetky druhy klasického a súčasného umenia. V rámci nich spoznávajú žánre a subžánre.
Na tomto mieste iba naznačím, že v rámci pracoviska budú môcť študenti zaznamenať viacero výskumných línií. Podrobnejšie informácie nájdete na webovej stránke, kde si môžete prezrieť aj profily vyučujúcich a ich oblasť záujmu. A pozrieme sa teraz, aká je náplň štúdia. V prezentácii vidíme, že hlavné predmety tvorí interpretácia výtvarného, slovesného, hudobného, divadelného a filmového diela. Tu študenti rozvíjajú interpretačné zručnosti, píšu odborné texty, v ktorých teoretizujú o umenovedných problémoch. A na ne sa napája predmet dejných štýlov jednotlivých druhov umenia. Cieľom je získať prehľad, dobre sa orientovať v dejinách umenia, rozumieť vývinu a rozumieť súčasnosti. Stále viac sa ako kľúčová ukazuje disciplína a intertextualita, ktorá pomáha v orientácii v súčasnom umení, ktoré je presýtené odkazmi na iné diela. Ak sa pozrieme na výber predmetov, sú tu aj ďalšie výberové semináre, ktoré môžu byť teoretické. Toto osobitne zdôrazňujem, že tieto v programe aj prevažujú, napríklad žánre populárnej kultúry alebo estetika krajiny, ale sú tu aj prakticky zamerané semináre, napríklad galerijné interakcie alebo kreatívne písanie, experimentálna dielňa. Je tu i seminár, kde sa študenti učia orientovať v grantových nadáciách, získavajú zručnosť písať vlastné projekty a perspektívne ich aj realizovať. V rámci obidvoch programov študijných študenti absolvujú aj prax. Tá jednoodborová, vo štúdiu jednoodborovej estetiky má podobu mediálnej praxe, publikačnej praxe alebo praxe v inštitúciách, teda v galériách alebo múzeách. A v učiteľskom smere estetická výchova v kombinácii s iným predmetom. A tu sa študenti zoznamujú s koncepciou praktická estetika a učia sa zážitkovo vyučovať umenie. A pozrieme sa teraz na uplatnenie absolventa estetiky. Pri takto koncipovanom štúdiu získava absolvent odbornosť na vykonávanie týchto pozícií. Umelecký a kultúrny kritik, redaktor, publicista, žurnalista v printových periodikách alebo rôznych médiách, dramaturg umeleckých a kreatívnych centier, kultúrnych organizácií a inštitúcií alebo galerijný kurátor. V rámci učiteľsky nasmerovaného programu Estetická výchova získavajú študenti odbornosť a kompetenciu na vykonávanie pedagogickej činnosti na základných a stredných školách. Tam ide o predmety ako umenie a kultúra, dejiny umenia alebo mediálna výchova. Otvára sa tu samozrejme aj perspektíva vedecko-výskumného pracovníka v oblasti teórie a dejin umenia a estetiky. No, tu už hovoríme o doktorandskom štúdiu, ktoré nadväzuje na magisterské štúdium. A dovolím si takú krátku poznámku na okraj. Tento študijný program predpokladá flexibilného a kreatívneho človeka, pretože realita je taká, že vo sfére kultúry a umenia pôsobia naši absolventi buď v jednej oblasti, napríklad ako kurátori galérií, ale mnohí z nich sú tak povediac na voľnej nohe a fungujú vo viacerých honorovaných projektoch. A v tejto chvíli zastavím zdieľanie svojej obrazovky a slovo dám kolegovi Martinovi Bosoradovi. Takže dobrý deň, tentokrát už aj teda sa s kolegyňou dohodli, že tá moja participácia alebo gro tej mojej participácie na tomto streame bude to, že predstavím, čomu sa ústav venuje. Samozrejme, že to neurobím v nejakej úplnosti alebo celistvosti. Spomeniem len pár projektov, respektíve pár aktivít, ktorým sa venujeme, respektíve ktorým sme sa venovali v takej tej nedávnej minulosti. Čo vám vlastne napovie veľa o tom, čo vás ako keby čaká, respektíve akým smerom sa to celé u nás uberá. Samozrejme, že keď hovoríme o nejakej činnosti ústavu, tak sú tam primárne dôležité dva momenty. Jeden je ten, že sa teda venujeme pedagogickej činnosti, to znamená, že učíme všetky tie predmety a teda aj ďalšie, ktoré kolegyňa Hanka Zeleniáková spomínala. Zároveň sa venujeme veľmi výrazne vedecko-výskumnej činnosti, riešime rôzne projekty, ktoré sa týkajú dôležitých alebo z nášho pohľadu dôležitých tém v kontexte súčasného umenia, respektíve súčasnej kultúry. Týmito vecami vás však ako keby nebudem alebo nechcem zaťažovať v tejto fáze.
sú to dôležité záležitosti, ale vo vzťahu k vám ako potenciálnym záujemcom o štúdium sú dôležité iné veci. Takže to len tak spomeniem v skratke. Spolupracujeme s mnohými inštitúciami aj práve na tej platforme tých projektových a teda vedecko-výskumných aktivít. Máme úzkú spoluprácu, povedzme, s katedrou estetiky v Prahe, teda Univerzity Karlovej v Prahe. Máme úzkú spoluprácu s estetickými pracoviskami na Slovensku, čiže s pracoviskami v Prešove a Bratislave. Veľmi výrazne a intenzívne spolupracujeme, povedzme, s Ústavom filmovej a divadelnej vedy Slovenskej akadémie vied alebo so Slovenským filmovým ústavom. Tých inštitúcií je samozrejme hrozne veľa, ktoré by som mohol vymenovať. Predsa len tá história pracoviska je dlhá. ULUK vznikol v 67., takže odvtedy sa toho vlastne udialo hrozne veľa. Čo z môjho pohľadu je dôležité, je to, že medzi mnohými kolegami, alebo teda v rámci tých inštitúcií máme mnohých kolegov, ktorí nie sú len našimi kolegami, ale sú aj našimi kamarátmi, sú aj našimi priateľmi, ktorí prichádzajú, povedzme, v rámci štúdia prednášať našim študentom. V tomto smere sme mali mnohých hostí aj zo zahraničia. Mali sme návštevy z Talianska, mali sme návštevy samozrejme z Čiech, z Polska a tak ďalej. A to sa teda deje na rôznych platformách. Jasné, že napríklad aj na platforme takých tých mobilitných štandardných programov, ako je Erasmus+, a ďalšie. Keď tak premýšľam nad tým, že čo je akoby v tomto kontexte a v tomto momente úplne najdôležitejšie vo vzťahu k tej našej činnosti, tak asi je dôležité spomenúť tie aktivity, ktoré sa týkajú takej tej popularizačnej, respektíve odborno-popularizačnej činnosti. No a v tomto momente, alebo v tejto súvislosti je asi kľúčová naša spolupráca alebo naše partnerstvo so Slovenskou asociáciou pre estetiku, čo je občianske združenie záujemcov o estetiku, respektíve odborníkov v tejto oblasti. Viacerí z nás, z pracovníkov ústavu, sme členmi Slovenskej asociácie pre estetiku, takže vlastne participujeme tak dvojdomo na rôznych projektoch, aj ako pracovníci ULUKu, aj ako pracovníci, alebo teda členovia Slovenskej asociácie pre estetiku. V tomto kontexte sme napríklad v roku 2019 participovali alebo boli partnermi Slovenskej asociácie pre estetiku na troch projektoch, spoluorganizovali alebo pomáhali sme organizovať vedeckú konferenciu Estetika centra a periférie, Centrum a periférie estetiky. Zapojili sme sa do takej mobilitného programu, respektíve takej série pobytov v zahraničí, ktorá sa volala Estetika bez hraníc. A čo je taký asi najdôležitejší projekt, a tam vlastne smerujem, lebo to je taká v podstate čiastková pointa toho môjho prehovoru, participovali sme na projekte, ktorý sa volal Zúmením do škôl hashtag 2, respektíve môžete to prečítať Zúmením do škôl volume 2, alebo proste pokračovanie 2. Ten projekt je zaujímavý najmä preto, že v rámci neho sme sa vlastne rozhodli navštevovať stredné školy na Slovensku a navštevovať nie len akoby my sami za seba, ale vlastne navštevovať ako takí tí mediátori umenia, respektíve súčasnej slovenskej kultúry, takže sme si prizývali súčasných slovenských umelcov, a spolu sme sa vlastne vydávali na stredné školy a hovorili sme o rôznych témach alebo na rôzne témy. Hovorili sme o hraniciach umenia, hovorili sme o mladom slovenskom filme, hovorili sme aj o postmoderne, a našimi hostiami v rámci toho projektu boli trebárs spisovateľ William Klimáček alebo spisovateľ Marek Vadás, ale aj výtvarnička Ivana Šáteková, či filmoví režiséri, mladí filmoví režiséri Jakub Kroner alebo Theodor Kuhn, a napríklad aj reper Bene. Ja som si v tejto súvislosti pripravil krátke video z jednej takej diskusie. Priznám sa, že som vybral video, v ktorom rozprávam ja najmenej, a nechám teda, alebo je tam viac slova pre tých hostí. Skúsim to video zdieľať. Dúfam, že všetko prebehne ako má. Na moderovanej diskusii na tému postmoderná. Vítam
parničku pána Primáčka, Viena Primáčka, ktorý je spisovateľ, dramatik, režisér a tak ďalej, hlavne okolo divadla Gunagu, Flotovi, pána Bosonáta, ktorý bude moderovať tú diskusiu, a pána Prezdňana, ktorý to celé všetko zmanéžoval, zorganizoval. Čo vidíte na tú obrázku ešte? Kvetiť. Ako pôsobia tie kvety? Zjemňujúco. Ešte, skúsme nájsť ešte nejaké slova. Zjemňujúco. Výčovo. Výborne, kto to povedal? Ďakujem, výborne. Dobrý pôsobia, výčovo pôsobia. Dobre. Ešte čo vidíte, respektíve vidíte ešte niečo, čo stojí za pozornosť? Niečo vyzerá tak obrus. To pozadie vyzerá ako obrus, super. Ja som pre zaujímavosť lekár, už teda nepraxujúci. Skončil som lekárskú fakultu a potom som robil na kardiochirurgii na pár rokov a potom som si založil divadlo a už som mimo. Som desiatky rokov mimo tohoto. Čiže nemám ani ten background, ale ma to naozaj nezaujímalo. A keď sme urobili prvé hry v Gunagu, tak potom sme sa spätne dozvedali, že to je vlastne postmoderná, na čo nasledovala slovenská otázka čo. Zacitujem len jedného výtvarného umelca, ktorý zareagoval na to, keď ho označili za postmodernistu, že ja nemodernizujem počty. Viete čo, aj renesancia určite nevnikla, že chlapi Boha, poďme robiť tú renesanciu, že urobme tú kaplnku takto. A proste sa to robilo a spätne sa to pomenovalo. Asi takto vždy bolo. To tak býva, naozaj. To je taká tá realita. A vlastne v obidvoch prípadoch tej vašej odpovede presne potvrdzujú to, čo je také dôležité poznanie z môjho pohľadu, že umelci nezvyknú premýšľať nad tým, že kam do aké šapolky sa zaradia. To proste tvoje. Že majú potrebu niečo vypovedať alebo niečo urobiť, tak to urobia. A niekto potom rozhodne, že kam si patrieš. A keďže v druhej polovici 20. storočia človek už ťažko môže byť moderný, tak sa vymyslelo, že bude postmoderný, že bude proste prekonávať modernosť. Taký mám. Vnímaš ty svoju tvorbu ako eklektickú? Respektíve, myslíš si, že sa dá tak vnímať? Dá. Dobre, to je taká krátka odpoveď, ale je diskusia tak skúsiť. Tiež som právom nemyslela tým pôvodne, že keď som začala vytvárať veci, že teraz mi robí spektaklické dielo. Ale bolo to spontánne tým, že aj sa môže všetko už bolo vytvorené, tak vlastne spája veci, ktoré boli vytvorené kedysi a tým, že to je práce chémo slovenského nejakého nášho takého nastavenia, tak by práve pracujem s tým tradičným nejakým vizuálom, ktorý fungoval na Slovensku, preto je podľa mňa aj ľahšie komunikovateľný s ľuďmi, keď sa na to pozerajú práve tí lokálne. Rozmýšľajú sa v zahraničí, ja to nemám šancu s tým presadiť sa, ale práve pre toho našimca to je jednoducho odčítateľné, keď je tam práve tá tradičná, stará vyšivka, ale sú tam tie nové prvky. To je tiež výstavy More Hajlo, Dole Hajlo, kde dievčatá podľa mňa závisť je taká slovenská, celkom silná naša povahovačka. Aj keď sa hovorí, že my sme tí veľmi srdeční a veľmi významní ľudia. A to je práve nevesta, ktorá sa chystá, že učili do slovo, čo je tiež tradícia a sú to tradične mala, že tie ostatné dievčatá je závisť všetkia. Slovenský, povolne ešte stále, princíp, vzťah, muž, žena. Je už dúfam, že sa to mení. Toto je detail práve, ktorý sa spolávať. Čiže vznikajú také nové absurdné nejaké momenty z tých tradičných témach. Čo bolo celkom vtipné, že ja som vychádzala na pojemke reálnych nástroj malovaných obrázkov, a keď som to mala vystavené v škole na prieskume na dni otvorených dverí, tak tam prišlo dievča, ktoré pozera, že ježiš, že to robila moja babička. A že vlastne ja som okopírovala obrázok, že ja preberám vlastne niečo ako DJ-ovanie a sajfkovanie, že preberáte nejaké už vesičky, ktoré sú a dávate ich novú formu, tak ja to robím tiež s týmito vlastne obrázkami, ktoré nejakým spôsobom pomenú a dávim novú
Tak to bolo video z diskusie, ktorú sme mali, myslím, v decembri 2019 práve so spisovateľom Williamom Klimačkom a výtvarničkou Ivanou Šátekovou. Ja dúfam, že to hlavne bolo počuť, lebo samozrejme, že keď to bolo nahrávané vlastne v triede, tak tam boli aj tie ruchy ulice, ale snáď ste to z toho zachytili to, čo bolo dôležité. No a ešte budem vlastne pokračovať, ale už len tak v krátkosti, v tom takom tematizovaní to, čomu sa vlastne venujeme, okrem týchto projektov alebo týchto záležitostí, ktoré som spomínal. Čo je tu dôležité povedať, že je to, že okrem toho, že vlastne všetci sme pedagógmi a všetci sme vedcami, to znamená, že učíme a všetci vlastne robíme vedu, to znamená, že chodíme na konferencie doma v zahraničí a aj publikujeme, tak viacerí z nás sú vlastne veľmi intenzívne, niektorí viac, niektorí menej samozrejme, prítomní aj v takom tom každodennom kultúrnom živote, to znamená, že nejakým spôsobom aktívne na ňom participujeme. A čo tým myslím je to, že viacerí z nás, povedzme, pravidelne prispievame do rôznych periodík odborných, ale aj akoby lifestyle-ových alebo populárnych periodík. Viacerí z nás sme činní v takomto recenzisticko-kritickom kontexte, to znamená, že píšeme recenzie na literárne texty alebo píšeme texty o aktuálnom filmovom dianí. Viacerí z nás majú skúsenosť aj s tým, alebo majú aj takú inú priamu skúsenosť s umením v tom zmysle, že tvoria. Kolegyňa Pariláková vydala básnickú zbierku, takisto kolega doktor Peter Brezňan vydal básnickú zbierku, niektorí sú činní výtvarne a tak ďalej, že vlastne toto je dôležité z môjho pohľadu vo vzťahu k tomu štúdiu estetiky, že to, čo robíme profesionálne, že učíme a že robíme tú vedu, že tým v podstate aj žijeme, niektorí viac, niektorí menej, niektorí tak, niektorí onak. A keď hovorím, že viacerí z nás sú prítomní v takom tom každodennom kultúrnom živote, respektíve v tom každodennom takom tom kultúrnom fungovaní Slovenska, keď to tak mám povedať, tak aj preto je vlastne dnes takým tým participantom na tejto našej diskusii, respektíve na tomto streame kolega Juraj Maliček, ktorý je presne modelom tohto človeka. Človeka, ktorý učí, ktorý robí vedu a zároveň vlastne veľmi intenzívne vstupuje do toho, čo sa vlastne deje v kultúre. Juraja Malička môžete poznať ako človeka, ktorý sa objavuje v rôznych médiách, na rôznych platformách, participuje na reláciách v Slovenskom rozhlase, spolupracuje s Balážom a Hubinákom, spolupracuje s Petrom Konečným, môžete na ňo natrafiť, alebo mohli ste, keď to dovolovala korona, mohli ste na ňo natrafiť v Galerii 19, kde mal pravidelné filmové večery s im kolegom Františkom Ďarfášom. A mohli ste na jeho texty, alebo však na neho, jasné, lebo je autorom tých textov, natrafiť povedzme v periodiku Kultúrny život alebo v časopise Týždeň. No a práve preto sme ho oslovili a keďže je v tom takomto kultúrnom živote veľmi intenzívne prítomný, aby nám povedal trochu o tom, že ako vníma aktuálnu kultúru, respektíve čo z jeho pohľadu je, čo ho zaujalo, vidíme. To je, neviem ako Hanka, ale toto je jedna z mojich. A druhá otázka, ktorú mám na Juraja, a tom by možno mohol začať, je tá, ako on vníma štúdium estetiky, respektíve ako vnímaš, Juraj, ty estetiku ako štúdijný, alebo teda vedecký odbor. Takže nech sa páči, Juraj, zapoj sa, povedz. Ďakujem za slovo. S tým štúdium estetiky je také veľmi zaujímavé, lebo pre mňa je to taká v podstate absolútne definujúca skúsenosť alebo taká definujúca kľúčová udalosť v mojom živote. Ja som teda absolventom štúdia estetiky, ja som vlastne absolvoval ten odbor, ktorý vás teda študovať pozývame. Absolvoval som ho pred viac ako 20 rokmi. A z môjho pohľadu to bola v podstate najlepšia vlastne životná etapa, alebo bol taký akože vrchol života, pričom ja som programovo šťastný človek. No teraz hovorím o tom, že keď som prišiel na internet a začal som študovať estetiku, tak som sa vlastne úplne akoby rozvinul a nie, že som sa zmenil, ale je to, znie to ako klišé, ale našiel som sám seba.
čo môže znamenať veľa rôznych vecí. Pre mňa to znamená, že som našiel taký ten model, v ktorom viem fungovať aj v živote takým tým spôsobom, že ma definujú veci, ktoré mám rád. Teda, že, a toto je asi dôležité, že nerozlišujem medzi prácou a zábavou. Alebo, že nerozlišujem medzi súkromným a profesionálnym, že jednoducho nevýhoda je, že nemám nikdy hotovú prácu, že som stále v robote, ale výhoda je to, že som, že sa vlastne permanentne bavím. Takže pre mňa je toto štúdium estetiky možnosť vyrásť tam, kde netuším, že by som mohol rásť. To je taký príbeh, ktorý, keď sa náhodou stretneme, tak budete ho poznať v mnohých modeloch, ale pre mňa je dôležité to, že ja som nešiel študovať estetiku, pretože som sa chcel uplatniť ako estetik. Ja som plánoval, že sa uplatním ako to, čo som vyučený, ako zvárač, ale prišlo teda k tomu, že som... Ja som začal študovať estetiku, lebo ma to bavilo, jednoducho. Filozofia, estetika, veci, ktoré ma naplňajú, a nepredpokladal som, že sa v tých veciach budem živiť. To, že som tam ostal, je naozaj to, že je to proste, že som sa tam našiel. Čo nemusí byť samozrejme vaša cesta, ale je to dôležité to, pretože takéto študovanie preto, aby sa človek uplatnil v živote, pokladám za veľmi nešťastný spôsob, ako tráviť svoj čas. Ono je to tak, že ten život sa na človeku podpíše, človek má proste so životom dosť veľa starostí a netreba mu to ešte komplikovať takým tým spôsobom, že sa mu prišpletíme do cesty. Zase to nemusí dávať zmysel, dôležité je to preto, že keď sa rozhodne študovať estetiku, tak to, že sa s tým uplatníte, tak to je v podstate posledná vec, ktorá vás má zaujímať. Pre vás je možno dôležité to, že štúdium estetiky vám umožní rozvinúť to, v čom už ste dobrí. A naozaj to platí. Ak máte pocit, že vás umenie vôbec nezaujíma, tak možno je to také, že je taká predstava o vysokom umení, ale to, ako trávite voľný čas, tak to je bezprostredne spojené s tým, ako zažívame dnes kultúru a umenie. A jednoducho, keď by ste študovali u nás, tak budete študovať to, čo sa deje. To stačí. Taký ten všeobecný rámec. Čo ešte k tomu dodať? V zásade platí, že to vysokoškolské štúdium je, alebo človek ho zažíva vtedy, keď je akoby na takom tom akože emocionálnom vrchole, a ono to dôležité na vysokej škole sa deje paralelne s tým, čo sa deje v škole, tak to sa deje potom aj akoby v takom tom súkromí, na internáte alebo na priváte, jednoducho vtedy, keď neštudujete. Vznikne tam proste vedomie komunity a to vedomie komunity proste človeka obohacuje. A toto je, myslím, pre našu estetiku ešte vlastné, že doteraz naši študenti tvoria partie a vznikajú tam dlhodobé kamarátstva na celý život. To je také asi najzásadnejšie. A teraz, vzhľadom na to, že som zabudol otázku, alebo zabudol som vlastne, na čo odpovedám, tak ťa, Martin, poprosím, aby si ma znova trocha nabrífoval. Jasné. No, na tú jednu otázku si odpovedal, ako vnímaš štúdium estetiky, respektíve estetiku ako odbor, to si odpovedal, ale ja som ťa uviedol teda tak, že stále si na tepe doby, respektíve vieš, čo sa aktuálne deje v kultúre, tak len tak, že povedz, že čo ťa zaujalo napríklad aktuálne v kinematografii, alebo možno, ja neviem, vo videohrách, alebo čokoľvek, povedz. Teraz tu paralelne s týmto našim chatom mám otvorený text, v ktorom píšem o ponuke streamingových služieb, Netflix, HBO, Apple TV, jednoducho to, kde trávime, tam, kde teraz pozeráme seriály a filmy. A píšem text, ktorý hovorí o tom, že je to akési umenie na jedno použitie. Tiež som teda veľkým fanúšikom seriálov a filmov a tak ďalej. Ale píšem teraz text o tom, ako dnes, predovšetkým na internete, v tom prostredí tých streamingových služieb, vznikajú síce zaujímavé veci, veľmi zaujímavé veci, ale veci, ktoré sú na jedno použitie. Teda veci, ku ktorým neviem, sa niekedy v živote vrátim, pričom pre mňa predstavuje ako venovanie sa kultúre a umeniu akýsi zber, akýsi prvý výber, ktorým si vyberám dielo, ktorým sa vraciam. Za mňou vidíte obrázok Skoriteľov duchov, je to film z roku 1984, myslím, ale 85, dátum nie je dôležitý. Je to film, ktorý je už naozaj starý,
Ja ho dnes, dodnes ho mám veľmi rád a dodnes sa k nemu vraciam, teda pozerám ho pomerne často. V podstate dá sa povedať, že Krotiteľov duchov poznám náspam. Nie je to jediný film, ktorý je takýto, ale proste tých filmov mám takto veľa, kníh mám takto veľa. Proste filmy, ktoré nepozerám vtedy, keď sú moderné, alebo vtedy, keď sú súčasné, ale pozerám ich, pretože ich mám rád a vraciam sa k ním. A premýšľal som v tomto kontexte nad tou dnešnou tvorbou a rozmýšľam nad tým, že či existuje niečo, čo dnes má parameter tých Krotiteľov duchov v sebe, teda, že je to dielo, ktoré je akým spôsobom nadčasové. To, čo považujem za takú tú najväčšiu klasiku, to najväčšie umenie, ktoré prežije skúšku časom, tých Krotiteľov duchov, tým sa to už podarilo, myslím si. A premýšľam, či proste existuje dnes nejaký, v produkcii streamingových služieb, či existuje niečo, k čomu sa vrátim. Zatiaľ som to nenašiel, ale to môže súvisieť aj proste s vekom, s tým, že som jednoducho skeptický teraz, ale proste trocha ma trápi, že všetko, na čo sa dívame, tak sa dívame len raz. A o tomto píšem text do kultúry. Aha, dobre, dobre, super. No, toto je dôležitá, zase zaujímavá téma, úplne zase to vychytávaš, keď to tak poviem, lebo my sme myslím, že sme sa o tom bavili, že presne na HBO mňa zaujalo to, že sa tam objavila tá kolónka, podľa ktorej si filtruješ filmy, že filmové klasiky. A keď som videl, že čo sa tam vlastne ocitlo v tej kolónke filmové klasiky, tak ma zaujalo to, že tam je, ja neviem, film Viem, čo ste robili minulé leto a vedľa toho je tam, čo ja viem, Titanic. A celkom ma tak zaujalo, že rád by som vedel, čo by na to povedali ľudia, ktorí za filmovú klasiku považujú výlučne, povedzme, Casablanku, alebo nejaké neme filmy, alebo teda čierno-biele filmy a tak. Takže zase akože veľká téma. Neviem, či ešte vlastne chceš niečo dodať, Juri, k tej aktuálnej situácii, okrem tohto, že čo ťa tak nejak zaujalo, alebo prípadne už môžeme aj akože vrátiť do hry Hanku. Hani, si tam, sleduješ nás, alebo si to vzdala? Som tu. Si tu, tak asi v podstate, keď chceš, tak sa môže zapojiť. Samozrejme, Bernadette, to platí aj pre vás. Kľudne sa zapojte do tej našej diskusie, respektíve, Hani, však manažujú si to ty. Ty si moderátor, ja som len taký ten akože sidekick toho hrdinu. Ty si hrdina, tak nech sa páči, manažuj. Dobre, tak si vezmem slovo naspäť. A keď si hovoril o spolupráci s inými organizáciami, tak asi posledný projekt, ktorý by som chcela spomenúť, je ten, ktorý vlastne aj aktuálne beží a volá sa Čítam o neslobode, ktorý prebieha v spolupráci s občianskym združením Na zelenej lúke. A tam ide o čitateľské dielne, v ktorých čítame romány, autobiografie, novely, komiksové knihy, v ktorých autori zachytávajú život v totalitných systémoch. A tento projekt môžeme ilustrovať jesenným video so strihom z gymnázia, ktorú sme navštívili. Pozrime sa ešte na zvyšné fotografie, ktoré zachytávajú študentský život na estetike. Takže znovu budem zdieľať obrazovku a budem komentovať štúdium estetiky vo fotkách. Takže ak teda v tomto ďalšom, v tejto prezentácii vidíme popyt študentov na exkurzii, sú tu išlo konkrétne o návštevu viedenskej Albertiny. Tak to je vlastne jedna z podôb alebo vlastne jedna z náplní tých okrajových doplnkových seminárov, ako sú napríklad exkurzie. Pozrieme sa ďalej, tu sú už naši študenti, ktorí prezentujú svoje land artové kompozície v rámci semináru galerijnej interakcie. Návšteva galerie
Nitrianskej galérie s kolegyňou Evkou Parlákovou, ktorá väčšinou so študentami chodí, teoretizuje, ale teda aj nejako tvorivo reaguje na výstavy, ktoré sú v Nitrianskej galérii. Tu je ukážka z Festivalu Slobody, ďalšieho projektu, ktorý každoročne v novembri realizujeme. Snažíme sa pripomínať 89. A reflektujeme túto tému v všetkých druhoch umenia. Tu sú ďalšie fotky, ktoré stále dokumentujú ten istý Festival Slobody, návšteva galérie, ďalšie semináre. Toto bol z hlbokovosti jeden, ktorý sa venoval populárnej hudbe počas normalizácie. V rámci Festivalu Slobody sme organizovali odbornú diskusiu o politikovi a básnikovi Miroslavovi Válkovi. V rámci Festivalu Slobody docent Maliček prednášal o československom filme počas normalizácie. A tu sú fotky z študentskej, vedeckej, odbornej a umeleckej činnosti, ktorú tiež každoročne organizujeme. Tu sa študenti môžu zapájať a vystúpiť so svojimi témami, odborne odprezentovať ich komisii, odbornej komisii a ostatným kolegom študentom. Tu máme ukážku z návštevy kolegu z zahraničia, ktorí sa zúčastňujú mobilít, takže študenti môžu si vypočuť aj prednášky nielen nás, ale aj našich kolegov z iných univerzít. Taká ďalšia fotka bežnej situácie počas semináru. Tu je to tvorivá reflexia poézie Ivana Štrbku a jeho Modrého vrchu. A tuto máme fotku z minuloročného Dňa otvorených dverí, kde kolega Martin Bosrat hovoril o ikonách, o kánone a o tom, ako sa s týmito ikonickými obrazmi alebo osobnostiami pracuje v súčasnom umení. A máme tu nejaké ešte dve ilustračné fotografie kolegov, ktorí navštívili konferenciu v zahraničí. A ja sa vlastne dostávam teraz na koniec našeho bloku a chcem povedať, že o estetike by sa dalo povedať o tomto študijnom programe aj trošku inak. Poviem to takto. Ak sa pozeráme zvonka na tento študijný program, tak ide o systematické vzdelanie a hĺbkové poznanie, ako pôsobia na nás rôzne druhy umenia, ako možno vnímať popkultúru a estetické fenomény. Študenti sú zorientovaní v klasických, ale aj najaktuálnejších teóriách umenia, v teórii popkultúry a estetiky. A ak sa pozrieme na znútra, na toho študenta, absolventa, tak je to človek, ktorý má kritické, originálne myslenie, je kreatívny, vie tvorivo pracovať v týme, má svoje vlastné autorské nápady, nekonečné myslenie. Takže tu sme na konci a asi je čas odkázať na našich absolventov. Môžeme spomenúť Ninu Vrbanovú, ktorá je zástupkyňa riaditeľky, hlavná kurátorka Kunsthalle v Bratislave. Ja by som rada zastavila teraz už tú prezentáciu a dopoviem. Môžem spomenúť Lukáša Rohárika, fotografa a majiteľa fotografickej a knižnej dielne Chytruo. Môžeme spomenúť Sama Trnku, ktorý je humoristom, stand-up komikom, je scenáristom, spoluautorom televíznej relácie, je autorom dokonca textov pre deti. A spomeniem ešte svojich spolužiakov Nikolu Boďovú a Jozefa Polce, ktorí založili spoločnosť Hub Point a venujú sa reklame a fotografii. Takže dobrý deň. Srdečne vítam všetkých účastníkov Dňa otvorených dverí, ktorí ste sa k nám pripojili alebo nás budete sledovať počas týchto dní. Tohto roku má Deň otvorených dverí teda takúto alternatívnu formu. Je robené formou online, ešte vzhľadom na stále vážnu pandemickú situáciu. Ale my sme teda radi, že sa môžeme stretnúť aspoň takouto formou. A dúfame, že teda si to užijete a že to bude pre vás obohacujúce. Asi by som sa najprv krátko predstavila. Volám sa Eva Pariláková a pôsobím ako odborná asistentka na našom ústave literárnej umeleckej komunikácie.
Vyučujem predmety ako antropologická estetika, interpretáciu výtvarného diela, takisto niektoré experimentálne také výberové semináre ako kreatívne písanie alebo tiež galerijné interakcie. A venujem sa v rámci svojej vedeckej práce antropologickej estetike a zaujímajú ma aj napríklad podoby spirituality v súčasnom umení. Svoje dnešné rozprávanie som nazvala hľadanie zmyslu tváre v umení a v živote. Keď som totiž premýšľala nad tým, ktorá téma by bola taká, s ktorou by som sa chcela s vami podeliť, tak samozrejme som nemohla prehliadnuť vlastne situáciu, v ktorej všetci aktuálne žijeme, vlastne už skoro rok. A to vlastne situáciu koronakrízy. A takisto to vlastne možno súviselo s tým, čím sa toto obdobie vyznačuje. Vyznačuje sa tým, že sme izolovaní, že mnohí z nás sme v karanténe, že sme museli vlastne minimalizovať naše kontakty. A ak by sme možno aj mali uvažovať nad tým, čo je takým najviditeľnejším symbolom celého tohto obdobia, tak určite by to bolo rúško, ktoré prakticky, asi na to aj tak pamätám, skoro v priebehu niekoľkých dní úplne zmenilo to, ako vyzerá naše stretávanie, pretože nám zrazu schovalo alebo skrylo našu tvár. Čiže nastala naozaj taká dosť zásadná zmena a určite to malo aj vplyv na naše medziľudské vzťahy a na našu možnosť blízkosti, keďže mnohé tie naše kontakty sa naozaj presunuli skôr do virtuálneho priestoru. Vlastne aj táto moja prezentácia to tak potvrdzuje. Preto som sa vlastne rozhodla, že by som chcela hovoriť o tom, čo mne osobne najviac chýba, a to je vlastne naozaj pohľad na tvár druhého človeka. A rada by som vám preto ukázala niektoré diela, ktoré s motivom tváre pracujú, a možno aj premýšľala nad tým, čo tvár pre nás znamená. Prečo je pre nás dôležitá? Aké významy nám môže tvár v umení ponúkať? Najprv by som však ešte krátko uviedla takých pár myšlienok, ktoré možno môžeme považovať za také samozrejme, ale predsa ich poviem, pretože si myslím, že sú takou dobrou predprípravou, keď potom budete vidieť tie diela, o ktorých budem rozprávať. Prečo vlastne sú tváre pre nás dôležité a prečo sú pre nás zaujímavé? V prvom rade je zaujímavé, aké sú tváre rôzne, aké sú jedinečné. Teraz môžeme aj hovoriť o postavení líc, nosa, úst, o výške čela, o ďalších teda charakteristikách. Teda je tam istá taká ako jedinečnosť, je to niečo veľmi také špecifické, niečo, čo je nám teda vlastné. Zároveň každá tvár, podľa toho, akú má náladu, tak niečo vyžaruje. Má nejakú takú charizmu. Ale asi to najzásadnejšie, čo by sme mali povedať, že tvár je úzko spätá s nami samými samotnými, vyjadruje našu identitu, naše ja. A takisto, a to je vlastne druhá zásadná vec, vyjadruje náš, alebo dokáže vyjadriť náš vnútorný stav, naše prežívanie, naše pocity. A často to dokáže ešte lepšie, ako to vedia slova. Často tam, kde už tie slova nepostačujú, tak tá tvár veľa prezrádza. Cez tvár sme druhými poznaní a takisto aj my poznávame druhých ľudí. Čiže je to taký nástroj, alebo je to také miesto na našom tele, ktoré vytvára možnosť blízkosti vzťahu. Tu samozrejme hneď mi napadá, že ako je to dnes, alebo čo sa vlastne stalo, keď sme začali nosiť rúška, pretože celá táto neverbálna komunikácia zrazu akoby
do veľkej miery odpadla, alebo nemôže byť realizovaná, nemôže sa odohrávať. My vlastne musíme teraz či už identitu, ale aj prežívanie druhého človeka očítavať iným spôsobom. A robíme to do veľkej miery cez oči, ktoré teda, cez ktorými sa teda dívame, alebo možno ešte cez čelo, ale inak vlastne túto možnosť nemáme. A pokiaľ teda, a je to samozrejme pre nás veľmi, veľmi v niečom oveľa náročnejšie alebo zložitejšie, pretože oči nám môžu ponúknuť predsa len uší repertoár vyjadrenia nášho prežívania alebo emócií. Existujú také viditeľné vrásky okolo očí na smiech, alebo napríklad, keď niekto zvráští čelo, že sa hnevá, takisto tie vrásky môžu hovoriť o tomto pocite, ale môže to byť takisto aj sústredenie a tam už vlastne sa nám ťažko potom rozlišuje. Musíme sa naučiť odčítavať prežívanie emócie človeka iným spôsobom a akoby to musíme nahrádzať nejakými inými cestami. A my to väčšinou už teraz robíme tak, že sa snažíme aspoň mať oveľa príjemnejší napríklad hlas, alebo možno prejaviť teda nejakým iným spôsobom, že voči tomu druhému človeku teda máme pozitívne emócie. Samozrejme, že hovorila som o takých pozitívnych vlastnostiach tváre, ale my dobre vieme, že môžeme hovoriť o takom aj akoby negatívnejšej polohe, pretože tvár môže niekedy aj klamať. Teda môže byť to maska, môže to byť istá pretvárka a vieme, že aj krásna tvár môže skrývať hrubé alebo nejaké cynické správanie. Dokonca existuje aj známa frazéma, teda že stratiť tvár, a to vieme, že vyjadruje, akoby že stratím samého seba alebo nejaký svoj charakter. Tu by som ešte krátko sa pristavila pri tom našom nosení rúšok, že je do istej miery platí, že keď nevidíme tvár druhého človeka, tak začíname byť viac neistí, možno sa aj bojíme a možno aj začíname mať väčší strach. Čiže ako keby tu sa nám už potvrdzuje dôležitosť tváre. Keby som na záver túto krátku reflexiu chcela nejako uzavrieť, tak možno by som ešte mohla povedať, opäť si pomôžem tou frázemou, že ako čítaš v tvári druhého človeka, alebo ako čítame, že naozaj tvár je ako akási kniha, musíme poznať tú abecedu, a vlastne stále sa vlastne učíme čítať jeden druhého. Čiže to je ako keby taký nekonečný proces, ktorý si myslím, že naozaj môžeme robiť celý život. Pretože niekedy sa aj pomýlime a niečo zle odčítame. Ale ukazuje sa a vieme to, že tvár je pre nás veľmi podstatná. Tak a teraz by som prešla už k ukážke jednotlivých diel, o ktorých by som chcela hovoriť. A budem teda hovoriť o tom, aký význam má na danom diele tvár. A akú hodnotu, aké možné asociácie nám potom toto dielo ponúka. Budete vidieť maľbu, ktorú vlastne už aj vidíte. Budete vidieť fotografie a nakoniec jedno performance, respektíve happening. A zároveň by som ešte chcela možno tak upozorniť na to, že vždy budeme pracovať s tým motivom tváre ako s istou hlbšou metaforou, ktorá odkazuje k ľudskému životu. Teraz, keď vidíte toto prvé dielo, od Reného Magrita, od belgického maliara, surrealistického maliara, volá sa Lovers, tak možno už aj tušíte, prečo som ho vybrala. Naozaj som ho nezvolila náhodou. Vidíme, že tu je vlastne tvár schovaná. Je zakrytá, je zastretá. A zámerne som vybrala dielo, ktoré akoby, to je zaujímavé, že hoci bolo namaľované v roku 1928, tak znovu akoby istým spôsobom
v tejto našej súčasnej dobe sa oživilo, akoby sa aktualizovalo, je veľmi aktuálne. Pretože pripomína nám rúška a naznačuje sa tu aj tá už spomínaná problémovosť našich, alebo možnosť, nemožnosť našich blízkych, možno až intimných kontaktov. Teda čo tu na vlastne vidíme? Vidíme tu dvoch milencov, ktorí sa boskávajú cez akési biele šatky alebo šály. Toto dielo pôsobí veľmi bizardne, zvláštne, znepokojivo, pretože, a to je celkom ako pochopiteľné, že tu dochádza, pochopiteľné, že je to pre nás takéto bizarné, pretože dochádza tu k znemožneniu až k negácii vlastne erotiky a takisto aj istej telesnej oddanosti, ktorá sa vlastne s boskom spája. Čoho je teda toto dielo metaforou? A tu môžeme formulovať ako isté otázky. Naznačuje tým Magritte, že vlastne erotická láska je v istom zmysle slepá. To znamená, že v tej eufórii tej lásky nepoznáme toho druhého človeka. Možno by sme to mohli posunúť aj do takej univerzálnejšej roviny, pretože tie šatky alebo šály sú takou bariérou, ktorá je medzi tou dvojicou. A možno sa tým naznačuje, že prakticky nikdy nepoznáme úplne toho druhého človeka, že jeden pre druhého sme si stále do veľkej miery tajomstvom. Ale môžeme sa na toto dielo dívať aj trošku pozitívnejšie, alebo možno výrazne pozitívnejšie. Možno sa tým naznačuje, že ide o lásku, ktorá je hlbšia, ktorá je duchovnejšia a ktorá ktorú natoľko tá telesnosť a teda aj tá tvár nie je dôležitá, alebo tá krása, ak by sme ešte spojili aj tento atribút, ktorý sa niekedy s láskou môže spájať. To by možno aj mohlo potvrdzovať to, že biela farba má asociácie aj z tej čistoty, nevinnosti a dokonca sa takto vyjadrovala touto farbou niekedy aj duša. Teda toto bol René Magritte a teraz by som rada ukázala ďalšie dielo, ktoré nám už ale tvár odhalí alebo odkrie. Ide o dve fotografie. Ide o dve fotografie a je to, sú to teda fotografie dokumentárne od známeho fotografa Volkera Evansa. Tá prvá fotografia sa volá Dievčatko na zadnom dvore a tá druhá fotografia má názov Farmárová žena. Prečo som vlastne tieto dve fotky vybrala? Prečo som si ich zvolila? Pre mňa sú veľmi také sugestívne, možno tým, že pôsobí to tak, že ukazujú naozaj takú neskreslenú, čistú, autentickú a trošku takú surovú realitu, že zobrazujú ľudí, ktorí sú na tom sociálne možno alebo tak ekonomicky veľmi zlé, že sú chudobní, cíti tam, že sú možno na takej akoby sociálnej periférii. A napriek tomu musím povedať, že práve cez tú prostotu a takú tú bezprostrednosť tých portrétov na mňa pôsobia, že sú vlastne krásni, alebo sú krásne tie tváre. Možno aj to, že vidíme každú tú ustarostenú vrásku, alebo pehu, alebo ten taký pohľad trošku zvedavý toho dievčatka, alebo taký je trošku nedôverčivý. Tieto dve fotky som však zvolila zámerne na porovnanie, pretože oni sa v niečom zásadnom líšia. A líšia sa vlastne v tom, že táto žena vpravo sa na nás priamo díva. Čiže ona sa pozerá priamo na nás, ide o priamy pohľad. A to je vlastne na tom vlastne takéto to sugestívne, alebo to veľmi, veľmi silné. Pretože kým to dievčatko
svoj pohľad venuje niečomu, čo je mimo toho obrazového plánu, tak tá žena naozaj smeruje ten pohľad nám, venuje nám. Tu sa akoby začína odohrávať istý dialog, vytvára sa medzi nami vzťah. A pritom je to vlastne ten pohľad, ktorý je aj tichý, pretože ona vieme, že neprehovorí, ale akoby nás k niečomu vyzývala, akoby tie jej oči, sa hovorí, že oči sú bránou do duše, tak akoby nám chcela niečo povedať. Ten pohľad však nie je ani vyzývavý, nie je ani provokatívny, ale je istým spôsobom taký oslovujúci. Z tej tváre cítime istú únavu, ale zároveň aj istú pevnosť, možno akosi prosbu, ale to, čo je tu veľmi silné práve aj na umení, práve na tejto fotografii, že jej tvár, jej oči nás vyzývajú akejsi spoluúčasti, k akejsi empatii, možno aj s tým jej ťažkým alebo náročným životom. Ivens vlastne fotografoval tieto roľnícke rodiny v čase veľkej hospodárskej krízy, čiže tu naozaj sú tu ľudia, ktorí mali ťažký život. A je to možno aj taký odkaz alebo taká metafora všetkých diel, ktoré sa snažia nejakým spôsobom riešiť prostredníctvom umenia aj sociálne problémy alebo sociálne nespravodlivosti. Tak toto bol teda Volker Ivens a jeho dve fotografie a sugestia priamého pohľadu tváre, ktorá vyzýva, ktorá chce, aby sme boli empatickí, aby sme súcitili. Pôjdeme k ďalšiemu dielu, k ďalšej ukážke. Je to fotografia od nášho slovenského autora Ľubomíra alebo Ľuba Stacha. A táto fotografia sa volá S Ondrejom. V tomto prípade by sme už mohli hovoriť skôr o jemne štilizovanej alebo inscenovanej fotografii, pretože sa tie postavy tam tak trošku naštilizovali. A ide o diptych, pretože vidíme, že sa porovnávajú dve fotografie a ten diptych toto umožňuje, že výrazným spôsobom porovnávame, čo je vľavo a čo je vpravo. Vidíme, že táto fotografia nám zase ponúka ako keby iné chápanie tváre alebo iný význam, inú významovosť. A my teda porovnávame, v čom sú tu rozdiely. Vidíme, že na ľavej strane otec so synom, inak je to samotný autor, ktorý sa odfotil so svojím synom Ondrejom, tak vidíme, že sú oblečení, že majú vlasy, dívajú sa teda na nás. Možno by sme ešte mohli povedať, že sú dosť vážni, že ich oblečenie je v kontrastných farbách, teda v čiernej a v bielej. A takisto si môžeme všimnúť také expresívne svetlo, ktoré dopadá z ľavej strany. Na pravej strane zase vidíme, že obidve postavy sú nahé, že objímajú, teda otec objíma syna, že oči majú privreté, že nemajú vlasy. A je tam taký celkom taký pekný alebo vtipný moment, že vlastne im podobne odstávajú uši. A vidíme, že chlapec teda sa jemne usmieva. Opäť, môžeme premýšľať nad tým, aký význam nám toto dielo ponúka. Zdá sa, že Stacho sa snažil poukázať na našu vonkajšiu identitu a na tú identitu, ktorá je tá naša vnútorná, alebo tá intimná, alebo tá, ktorá je spojená s našimi blízkymi, hrejvými, môžeme povedať, vzťahmi. Pretože tým na tej ľavej strane nám to trošku môže aj pripomínať fotografiu do občianskeho preukazu alebo takú tú verejnú fotografiu, tak na pravej strane ide ako si fotografiu skôr z rodinného albumu, ktorá je plná takých možno nejakých spontánnych alebo aj hravých fotografií. A takisto vlastne tá vnútorná identita, teda to, ako sa tí ľudia vo vnútri cítia, sa prejavuje možno aj tým, že majú privreté oči, že ako by boli v takom svojom vychutnávaní si alebo v takom meditačnom stave až z tej príjemnej situácie. Určite tá
ako pozitívnosť tejto fotografie je aj v tom objatí. A je zaujímavé, že tým, ako sú vlastne nahy, je tam aj istá zraniteľnosť alebo krehkosť toho človeka. Ale aj tým, že sú nahy a zároveň majú oholené hlavy, tak ich to akoby vizuálne zbližuje, ako keby tam bol väčší súlad oproti tomu kontrastu na ľavej strane. Čiže to detstvo a dospelosť naľavo sú vo väčšom napätí ako na tej strane vpravo. No a celkom, samozrejme si nemôžeme nevšimnúť, že ten otec na tej pravej strane, jediné, čo teda má z toho oblečenia, sú hodinky. A tu si znovu môžeme položiť otázku, či majú odkazovať k pominuteľnosti ľudského života a teda aj k nejakej časovosti, k plynutiu, alebo na druhej strane môžu naznačovať aj to spočinutie v tej chvíli, to znamená to bytie tu a teraz, to, že im je v tej situácii dobre. Takže tu vlastne máme možnosť vidieť, že porovnávame akoby dva pohľady alebo dva typy identít, a to nám vlastne sa ukazuje prostredníctvom toho, ako sú tie tváre zobrazené, ale samozrejme aj cez to gesto toho objatia ďalšie prvky. A možno aj sa tak divák rozhoduje, že k čomu sa viac prichýli a pravdepodobne možno skôr k tým spokojnejším dvom tváram napravo ako k tým vážnym, ktoré sú vľavo. Tak a na záver by som vám chcela približiť ešte jedno dielo, ktoré pracuje s motivom tváre. Ide o performance alebo happening od srbskej autorky Mariny Abramovič. To dielo sa volá Minúta ticho, alebo niekedy je známe pod názvom Autor je prítomný. A toto dielo, alebo toto performance sa odohralo v roku 2010 v Múzeu moderného umenia v New Yorku. Ja vám z tohto performance v závere svojho vstupu alebo vystúpenia krátko pustím, alebo teda vám ho ukážem. Ale najprv by som ho chcela trochu opísať, aj keď možno viacerí z vás viete alebo poznáte, o čo v ňom šlo. Marina Abramovič, to je tá postava vpravo, sedela v múzeu alebo v tej galerii oproti prázdnej stoličke a mohol si na tú prázdnu stoličku sadnúť ktokoľvek, kto chcel a mohol tam zostať sedieť tak dlho, ako chcel. Celé to performance sa odohrávalo v tichu, v mlčaní, pričom Abramovič a ten človek, čo tam sedel, sa na seba pozerali, čiže tam išlo o priamy pohľad, ale žiadny ďalší kontakt tam neprebiehal. A teda všetko sa odohrávalo v tichu. Musím povedať, že ako ja keď som sa o tomto performance dozvedela, tak ma to dosť zasiahlo, pretože to, čo sa tam pravdepodobne odohrávalo, bolo veľmi silné. A možno je dobre vedieť ďalšie také okolnosti, pretože teda tohto performance, pretože človek by si možno mohol myslieť, že išlo iba o akési nejaké divadelné predstavenie, nejaké naštilizované, alebo možno až reality show. Ale napríklad samotná autorka, a to je vlastne dôležité už povedať, teda tie fakty k tomuto performance, tak ona na tej stoličke sedela takmer 3 mesiace a uvádza sa, že 6 dní v týždni a to 8 hodín denne. Niektorí teoretici alebo tí ľudia, ktorí boli pri nej, tak vlastne hovorili, že naozaj tam bolo zrejme jej fyzické aj psychické také vyčerpanie, alebo respektíve, že to bolo veľmi pre ňu namáhavé. Abramovič mala na sebe oblečené, ako aj vidíte tu, koncertné, dlhé koncertné šaty, mohli byť buď červené, modré alebo biele. A na stoličke sa vraj vystriedalo okolo 1400 ľudí, čiže nezostala nikdy tá stolička prázdna. Ľudia vraj čakali v rade celé hodiny, aby mohli sa do tej galérie potom dostať na toto performance a niektorí vraj aj spali pred múzeom, aby mohli ráno teda už na to performance teda ísť.
78 ľudí sa vrátilo sedieť viac ako 20 krát. Čo sa tam vlastne teda udialo, tak uvidíte v tom performance. Ona sama o tomto zážitku povedala, že mala pocit, že sa pre ľudí stala iba zrkadlom ich vlastného ja. A takisto uviedla, že nikdy nevidela toľko bolesti. Aký je teda zmysel tohto diela? Vidíme tam úsmevy, vážne tváre, možno niekedy také prekvapenie, ale vidíme aj slzy. Dielo nám vlastne veľmi takým sugestívnym spôsobom, ako to aj vie teda robiť performance cez ten živý kontakt, hovorí o veľmi pozitívnej sile tváre. A takisto o tom, ako silu má pohľad druhého človeka. Možno hovorí tiež o tom, ako potrebujeme spoluúčasť a aké dôležité je ticho a spočinutie. Dokonca môžeme tu nám hovoriť, že tichá prítomnosť druhého človeka, v tomto prípade tejto autorky, očisťuje až lieči. Ešte by som teda povedala, že taký dôležitý a dojímavý moment nastáva, keď si na stoličku sadne bývalý partner a spolupracovník Mariny Abramovič, Ulej, s ktorým mali 10-ročný intenzívny vzťah a potom po 10 rokoch vlastne sa ich vzťah skončil a odvtedy sa nerozprávali. Ako vlastne uvidíme, alebo uvidíte, tak tu je to vlastne taký pekný moment, že aj tá tvár tej Abramovič sa premení, že tam vlastne aj jej sa samotnej sa to dotkne a že je to pre ňu nečakané, je to prekvapivé. A ona aj poruší protokol toho performance, pretože natiahne ruky vlastne k svojmu teda bývalému partnerovi. Takže toto je taký záver môjho rozprávania a skôr, než vám teda pustím uvedené performance, tak by som vás chcela poprosiť, ak by ste mali chuť, tak by ste mohli do chatu, ktorý je tu na pod videom, pod celým YouTube-ovým videom, poslať meno autora a názov diela, ktoré pracuje nejako zaujímavo s tvárou, že vás to nejako zasiahlo, oslovilo, že sa vám to páčilo. A keby sa vám chcelo, tak môžete uviesť aj krátko, že prečo je to pre vás zaujímavé. Je to možno taká tá forma, teda tá četovacia, keďže sa nemôžeme žiaľ osobne stretnúť a o niektorých dielach spoločne diskutovať, tak môžeme to skúsiť aspoň takouto náhradnou formou, ak by ste teda mali chuť. Tak ďakujem vám za pozornosť, želám vám veľa zdravia a budem sa tešiť do videnia. A ešte za seba takú súkromnú prosbu, takisto sa budem tešiť a budem rada, keď už budeme vidieť nielen tváre v umení, ale aj naše reálne tváre v našom reálnom živote. Tak a teraz už má priestor teda performance Mariny Abramovič. A chvíľočku mi to potrvá. Samozrejme, že ak by vám to priveľmi sekalo, tak si to určite pozrite ešte priamo potom z YouTube, nie cez toto zdieľanie, ktoré ja robím v rámci prezentácie. Tak majte sa dobre a teda veľa zdravia. Is over state of mind. The hardest thing is to do something which is close to nothing because it's demanding all of you.
this was the performance in MoMA, which just recently I made. This performance, when I said to the curator, I'm just going to sit in the chair, and there will be empty chairs in the front, and anybody from the public can come and sit as long as want. The curator said to me, that's ridiculous. You know, this is New York. This chair will be empty. Nobody have time to sit in the front of you. But I sit 3 months, and I sit every day 8 hours in the opening of the museum, and 10 hours on Friday when the museum is open, 10 hours, and I never move, and I remove the table, and I'm still sitting. And this changed everything. This performance, maybe 10 or 15 years ago, would nothing happen. But the need of people to actually experience something different. The public was not anymore the group. Relation was one-to-one. I was watching these people. They would come and sit in front of me, but they have to wait for an hours and hours to get to this position. And finally, they sit. And what happened? They are observed by other people. They are photographed. They are filmed by the camera. They're observed by me, and they're nowhere to escape except for themselves. And that makes a difference. There was so much pain and loneliness. There's so much incredible things when you look in somebody else's eyes. Because in the gaze, without total stranger, that you never even say one word, everything happened. And I understood when I stood up in that chair after 3 months, I'm not the same anymore.